Dominik, zákazníci sa nás veľmi často pýtajú na finálnu cenu poteru, aby si vedeli predstaviť, koľko ich taká realizácia anhydritového poteru bude stáť. Tak ako si to môžu vypočítať? U nás v našej firme veľmi jednoducho. Stačí, ak prídeš na našu stránku, vyplníš náš formulár cenová ponuka, len k tomu potrebuješ vedieť, koľko tvoja stavba má metrov štvorcových, kde sa nachádza. Ak to všetko vyplníš, nám to zašleš, do 5 minút máš vypracovanú cenovú ponuku. My sa budeme snažiť ťa telefonicky kontaktovať do 2 pracovných dní a tam si môžeme už dohodnúť detailné otázky, keď budeš mať, že niečo nebudeš vedieť, obhliadku stavby. My robíme obhliadku stavby buď pred pokladkou polystyrenu, alebo už po pokladke polystyrenu. A taká obhliadka, prečo je dôležitá a ako sa mám rozhodnúť, či si vybrať obhliadku pred pokladkou polystyrenu alebo až po ňom? My preferujeme, ak chodíme na stavby pred pokladkou polystyrenu, lebo vtedy vieme zákazníkovi správne navrhnúť polystyren, aby sme mali rovnomernú vrstvu polystyrenu, tým pádom nepreplatí na nadspotrebe materiálu a bude efektívne kúriť. Po pokladke polystyrenu chodíme vtedy na obhliadky, ak naši zákazníci sú šikovní, vedia si navrhnúť skladbu polystyrenu a vtedy im presne vypočítame cenu a už vedia na finál, aká bude cena. Dominik, a keď sme my s manželom rekonštruovali dom, dávali sme si žiadať viaceré cenové ponuky a musím sa priznať, že tá tvoja bola o dosť vyššia ako cenová ponuka konkurencie, ale nakoniec tá finálna cena nebola až taká vysoká, tak povedz, prečo tvoja cenová ponuka príde hneď v takej tej vyššej cene? My sa snažíme ísť s kartami na stôl, lebo my máme všetko zamerané, pripravené, nič nás neprekvapí, ale konkurencia robí často to, že si urýchli svoju prácu a cenovú ponuku a zákazníkovi nepovie všetky reálne náklady, ktoré bude mať, lebo to nemajú detailne zamerané a povedia mu to až na konci realizácie, kedy ho to môže koniec koncom aj sklamať. A vtedy si začne porovnávať, že asi sme boli aj my lacnejší, ale my sme prišli s tými kartami priamo na stôl, hej, už pred samotnou realizáciou. Čiže zákazník u nás presne pred realizáciou vie, koľko zaplatí za poter. A môže pri realizácii dojsť k nejakej ešte nadspotrebe a bude sa tá cena výrazne líšiť? Tým pádom, že my miešame materiál priamo na stavbe, našou technológiou, my presne na konci stavby vieme, koľko sme spotrebovali materiálu a vo väčšine prípadov zákazník zaplatí ešte menej za poter, ako sme mu to napočítali, lebo po podlahe idú rôzne trúbky, sú tam systémové dosky, jasne to nezalievame a to sa tým pádom odpočíta. Takže zákazník u nás aj ušetrí koniec koncom. Super, myslím, že na základe tohto si naši zákazníci už budú lepšie vedieť predstaviť, čo ich po vyplnení cenovej ponuky čaká. A ja si myslím, že na tomto procese naozaj záleží, pretože anhydritový poter je dôležitá súčasť stavby. K anhydritovému poteru pristupujeme zodpovedne už od vašej cenovej ponuky, pretože nám záleží na kvalitnom výsledku. A preto nás neváhajte sledovať aj v ďalších videách. Budeme pridávať rôzne reelska, budeme pridávať krátke videá, ako sa realizujú potery. Budeme sa vám snažiť úplne približiť celý proces anhydritového poteru, aby sme vám uľahčili vaše rozmýšľanie, koho si vyberiete a aký typ poteru zvolíte na vašu stavbu. Čaute.